Mať výkonnejšie, rýchlejšie, no najmä dynamickejšie a tým aj bezpečnejšie auto by chcela zdá každý skúsený vodič. Zvyšovanie výkonu modifikáciou riadiaceho programu motora nie je vec nová, ale dôležitou súčasťou podobných úprav je okamžité overovanie zmien v správaní motora, najmä jeho dvoch hlavných parametrov, výkonu a krútiaceho momentu. No a práve to bolo účelom prezentácie s výstižným názvom Chip Tuning bez merania je hazard. A ako zapôsobila na pozvaných hostí, motoristov a vodičov tráviacich na cestách veľkú časť pracovného času. Doteraz som sa stretol s chip tuningom len v takej garážovej forme, by som nazval, keď kamarát kamarátovi načipoval auto a takým spôsobom sa snažil zdvihnúť výkon toho auta, ale vidím, že to sa dá robiť aj úplne na inej úrovni. Priznávate, že vo vás driemala istá nedôvera? Dá sa to tak povedať, áno. K profesionálnym prostriedkom môžeme započítať aj výkonovú brzdu, v tomto prípade schopnú merať aj vozidlá s pohonom 4x4. Ja už jazdím na týchto modifikovaných motoroch alebo softverov modifikovaných už asi 5. rok a využívam to každý deň, jazdím veľa tisíc kilometrov každý mesiac a je to naozaj o tom. Takže vy máte možno aj skúsenosti so spoľahlivosťou vozidla, čo je často argument protivníkov chip tuningu? No teraz mám už 4. auto, na každom som najazdil od 150 do 190 tisíc kilometrov, vždy to boli 1.9 turbodizle a nič sa nedialo okrem bežnej výmeny oleja a iných týchto predpísaných vecí od výrobcu. Automobil je pri takejto operácii obklúčený množstvom techniky a káblov, cez ktoré s ním komunikujú počítače. Ani to však neznamená, že by tieto úpravy všetci vítali s otvorenou náručou. Životnosť motora je asi najvážnejšou a najčastejšie kladenou otázkou. Všetci importéri a servisy sa bránia akémukoľvek zásahu do ich originálnych vecí. My môžeme povedať to, že za nás bude hovoriť naša práca, čiže či sa auta kazia alebo sa nekazia, fakt uvidia čas. My to tiež nemôžeme povedať 100%, že na životnosti sa to neprejaví, ale snažíme sa našu prácu robiť najlepšie ako vieme a pevne dúfam, že to bude fungovať. A čo sa týka emisí napríklad? Emisie, vieme, že to je dnes veľký problém, kladie sa na to veľký dôraz. My sa pokúšame ukrojovať z určitých rezerv, ktoré majú emisie v závislosti na hlavne klimatické podnebie. To znamená, tie emisie spĺňajú či na Sáre alebo na Antarktide ešte aj s určitými rezervami, takže snažíme sa ukrojovať z týchto rezerv a auta po našich modifikáciách by mali spĺňať vždy tie emisie, v ktorom štandarde auto je dané od výrobcu. Dnes však neriešime otázku, aký je reálny dopad chip tuningu na motor a životnosť vozidla. Skôr sme chceli upozorniť, že ak sa do danej úpravy pustiť, tak aj s podmienkou presného výstupného protokolu.